stratili dôveru svojich. Títo bratia spreneverili ťažko zarobené peniaze vašich rodičov. Ich jedinou šancou... O čom to hovoríš? Ako sa opäť dostať medzi chalanov... Dnes je third party, na ktorú sa dostanú len ľudia s kozami. ...je stať sa... Mám plán. ...babou. Ale stať sa peknou babou... Tebe sa to povie, si krásna. Vďaka. ...bude určite problém. Čakala som na teba celú noc! Pred menštruáciou... Žerieš môj prsník. Klub príšerných žien. Dnes o 23. na Jojke.